Ak si plánujete vybudovať svoj vlastný svet podľa svojich vlastných pravidiel, pozrite si toto video, na ktorom uvidíte veľkorysý, chytro navrhnutý a starostlivo udržiavaný rodinný dom, kde môžete zažiť chytanie rýb, potulky krásnou prírodou a naviac si tu bez problémov vybudujete bezpečný domov pre vás a vaše deti. Potrebujete dostatok priestoru pre váš ďalší rozvoj? Ste na správnej adrese. Veľkorysá podlahová plocha vám dáva priestor realizovať svoje koníčky alebo podnikanie pod jednou strechou. Naša ponuka vás osloví, ak ste rybári a možno tak trochu chalupári. Alebo len tak chcete žiť v krásnej prírode Beskyd a pritom na super mieste. Kúsok od Ostravy a Žiliny s veľmi dobrou dostupnosťou do Poľska. Vôňa lesa, romantické východy a západy slnka v čistej prírode, za žblnkotu horského potoka vás budú na tomto mieste každodenne sprevádzať. Aby to všetko do seba zapadlo, budete potrebovať odvahu a odhodlanie. Pozrite si stránku georgiconov.sk a ak usúdite, že táto príležitosť je pre vás, tak mi napíšte alebo zavolajte a ja vám pošlom dopredu všetky informácie a pôjdeme sa sem spoločne pozrieť. Majte sa krásne a nech sa vám darí!